máš percent na telefóne? 83. 83. Za 83 € pôjdeme do hociakého obchodu a ja ti tam niečo kúpim. Ale ak si členom Mobilfoxu, to je že zaregistrovaný mobilfox.sk. 83x2 je 120 € a my ideme nakupovať. A koľko? 166. 166. Chceš nejaký extra budget? Tak spravíme taký challenge. Každý marshmallow, ktorý sa ti obchá do úst, 1 €. Berem. Marshmallowy nachystané, vieš, čo máš robiť. Celý balíček? Dobre, a teraz to už iba rozkúsať a zjesť. Takže budget sa navešil na... A my ideme nakupovať. Dobre, takže ideme do... Nike. Naruto Run, poď, Naruto Run, do Nike. To nebol úplne Naruto Run, ale dobre. No. To je tie enečka. Ktoré? Tieto. Tieto sa ti páčia, hej? Tieto otrasné topánky. Najškarečšie, aké som kedy videl asi. Fakt tieto. Nevadí, tak Ako máš veľkú nohu? 45,5. Ukáž? No, odhadom. Dajme tomu, že 45,5. Dobre, tak bež si ich objednať a môžeme ich kúpiť. Toľko marshmallowov som v ústach ešte nevidel. No tak to bolo extrémneska. Dobre, no ak chcete byť v ďalšom videu, tak nás followujte a možno sa tam uvidíte.